šup. Vločkes. Dávaj. Dávaj. Som zabudol. Mascarpone. Ide a gula dneska, ide, že? Ide, tak musí. Ten karamel starý. Aký som nákup urobil, však nemám ani ovocie. Úplne v pohode sme s časom. Ukážme, že není to len o strese. Nemáme nič, ale ty mi opokojíš. Ale to sa mi akože páči, takže... Toto som nechcel vôbec, že by si to takto robil synák, ale nevadí. To si vysvetlíme v zakulisi. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.